V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Drahí bratia a sestry, dnes pripomíname si sviatok sošestvia Svätého Ducha, zostúpenie Svätého Ducha. V dnešnom evanjeliu Isus Kristus hovorí o sebe: ja som svetlo sveta. Kto ma nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Čo to znamená? Bratia a sestry, svetlo života. Kristus je svetlo. Kristus prináša ľuďom svetlo. Ale tak ako sme symbolicky povedali, že Kristus odišiel z tohto pozemského sveta na sviatok Voznesenia, vystúpenia na nebo, a my sme, tak ako nám Kristus prisľúbil, očakávali 10 posledných dní samotného Svätého Ducha, aby prišiel, osvietil nás, naplnil naše duše svetlom. A dnes je práve tento deň, keď Svätý Duch zostupuje na svet, zostupuje na ľudí, nielen na apoštolov, ale zostupuje na všetkých ľudí, ktorí sú členmi cirkvi. Pretože ďalej Kristus hovorí: iba ten, kto má svetlo v sebe, iba ten bude chodiť vo svetle, nebude chodiť v tme. Je to, bratia a sestry, veľká vec, pretože dnes, tak ako hovoríme slovami svätého Jana Zlatoustého, prišiel k nám samotný Svätý Duch. Je to veľká udalosť aj z historického pohľadu, pretože v histórii ľudstva začína pôsobenie samotného Svätého Ducha, tretej osoby Svätej Trojice. A čo je cirkev? Cirkev je prostredím, cirkev je miestom, kde ľudia nachádzajú spásu, pretože cirkev apoštol Pavol nazýva stĺpom a základom pravdy. Čo je pravda? Pravda to nie je ľudský výmysel. Pravda je samotný Boh. A my, ktorí zvestujeme trojediného Boha, zvestujeme túto najväčšiu pravdu. Cirkev dnešný deň bola založená v tom historickom ponímaní. To znamená, začínajú sa historické dejiny cirkvi, ktorej sme aj my členmi. A kto je hlavou tejto našej cirkvi? Nie človek, ale hlavou cirkvi je samotný Isus Kristus. Čiže cirkev bola založená Kristom, ale je utvrdzovaná a osvecovaná Svätým Duchom. Vyrástla na utrpeniach svätých apoštolov, svätých mučeníkov, pretože tak ako vieme v histórii, 300 rokov mučeníci boli vystavovaní veľmi krutému a bolestnému mučeniu, preto lebo vyznávali vieru v Isusa Krista, vieru v trojediného Boha. Ale neprestal tento zápas ani počas 2 storočí, pretože to 3., 4. storočie, ako sme hovorili, aj keď cisár dal slobodu kresťanom, stále sa našli nepriatelia, ktorí prenasledovali tých, ktorí boli verní. Ale aj v celej histórii vidíme ešte aj v posledných rokoch, ako bola cirkev len tak nedávno prenasledovaná tými, ktorí o sebe vyhlasovali, že sú neveriaci, že sú ateisti. Koľko ľudí zahynulo, pretože sa hlásilo k svätej cirkvi. Ale
Cirkev našu posilňovali aj zápasy svätých otcov, ktorí možno netrpeli ako mučeníci, ale trpeli ako vyznavači zo strany heretikov, či už to boli Ariáni, či už to boli Nestoriáni, či to boli monofiziti, ikonoborci a tak ďalej, množstvo herez. Ale čo hovorí Isus Kristus o cirkvi? A brány záhrobia ju nepremôžu. To znamená, že proti cirkvi môžu bojovať. Všetci ľudia, všetci králi, všetci mocní tohto sveta, ale cirkev nepremôžu, pretože cirkev je ochraňovaná, je vedená Svätým Duchom. Cirkev učí Božej pravde a je nositeľkou blahodate Svätého Ducha, ktorú odovzdáva svojim členom, aby mohli bezpečne kráčať po ceste spásy. Božie zjavenie je neustálým odhaľovaním sa Boha voči stvorenému a uskutočňuje sa od stvorenia sveta počas celej histórie ľudstva. Trojediný Boh a jeho dielo spásy boli zjavené postupne cez zákon, proroctva, evanjelium, päťdesiatnicu a ďalšiu históriu cirkvi. A práve dnešným dňom, päťdesiatnicou, zostupením Svätého Ducha, začína posledné štádium cirkvi, ktorá má tú historickú podobu. Toto štádium, môžeme o ňom povedať, je osvecujúce pôsobenie Svätého Ducha v cirkvi a považuje sa za naplnenie nádeje, ako hovorí svätý Gregor teológ. Kristus zjavil Božiu pravdu a Svätý Duch dáva človeku silu, aby ju správne pochopil a vysvetlil. Kristus zjavuje Božiu pravdu a Svätý Duch vedie človeka k jej prijatiu, uvádza do celej pravdy danej v Kristovi. To, že Kristus nás naučil, nie je dôvodom, aby sme nevyprosovali hĺbšie pochopenie tohoto učenia od Svätého Ducha. Presvedčenie svätých otcov o apokalyptickom charaktere kresťanskej teológie, ktorá vzniká prostredníctvom pôsobenia Svätého Ducha, sa opiera o slova Krista adresované apoštolom. Toto som vám hovoril, kým som ešte s vami. Avšak Utešiteľ, Svätý Duch, ktorého Otec pošle v mojom mene, ten vás naučí všetkému a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Aj apoštoli nerozumeli všetko, čo im Kristus hovoril. Čudovali sa nad mnohými vecami, ale práve Kristus im jasne hovoril: ešte vám mám mnoho povedať, čiže vysvetliť, ale teraz by ste to nezniesli. Keď však príde On, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy, teda do Kristom zjavenej Božej pravdy. Preto mnohé veci, ktoré apoštoli nechápali, keď boli v blízkosti samotného Spasiteľa Krista, Svätý Duch osvetlil ich myseľ, ich dušu a vtedy pochopili aj to, čo bolo pre nich ťažko pochopiteľné predtým. Mocou Svätého Ducha sa rozumová schopnosť človeka stáva schopnou prijať poznanie Božej pravdy. Svätý Ján Zlatoústy prizvukuje, že pochopenie textu Svätého písma nezávisí od ľudskej múdrosti, pretože priblížiť sa k Božej pravde nie je možné ľudskými metodami a výkladmi. Aby človek pochopil Božie pravdy, potrebuje osvietenie Svätého Ducha, cez ktorému bude zjavená Božia pravda. To znamená, že veľakrát vidíme
že mnohí vzdelaní, múdri ľudia nechápu a neveria v Božiu pravdu. Ale obyčajní jednoduchí ľudkovia, ktorí nemajú možno nejaké vzdelanie, ale majú čistú dušu, majú otvorené srdce a títo poznávajú Boha. Bez pomoci Svätého Ducha nikto nemôže hovoriť o Bohu. Nikto nemôže byť teológom, ako hovorí Kristus, ktorý prisľúbil, že pošle Svätého Ducha, aby ľudí viedol k prijatiu a pochopeniu celej Božej pravdy, nevyhnutnej pre spásu človeka. To, čo zjavuje Svätý Duch, patrí aj Otcovi, aj Synovi, pretože pôsobenie Svätej Trojice je spoločné. Kresťania prijímajú všetko, čo Boh zjavil v starej a novej zmluve i v cirkvi od Päťdesiatnice, pretože je to výsledkom spoločného pôsobenia Svätej Trojice a tvorí rôzne stránky nekonečnej Božej pravdy. Dnešné evanjelium začína slovami: ak je niekto smedný, nech príde ku mne a nech sa napije. Čo znamenajú tieto slova? Isus Kristus v týchto slovách zjavil veľkú pravdu, že zázrak na púšti, kde zo skaly vystriekla voda, aby si izraelský národ uhasil smäd, nepochádzal z prirodzenosti skaly, ani z moci Mojžiša, ale bolo to pôsobenie duchovnej skaly, ktorá ustavične sprevádzala izraelský národ. Touto duchovnou skalou bol a je Kristus, o čom apoštol Pavol píše korinským kresťanom: a všetci pili ten istý duchovný nápoj. Pili totiž z duchovnej skaly, ktorá ich sprevádzala, a tou skalou bol Kristus. Kristus stále uhasí smäd človeka, ktorý túži po pravom živote a po pravej radosti. On sám je pravý život, je radosť, je svetlo a požehnanie všetkého. Človek zjednotený s Kristom získava blahodať z jeho plnosti. Kristus dokonale uspokojuje smäd človeka, pretože prišiel na tento svet nie preto, aby priniesol nejaké idei a abstraktné teórie, ale aby ľuďom priniesol život, o čom svedčí slovami: ja som prišiel, aby mali život a prehojne ho mali. Kristus zmieruje človeka s Bohom a premieňa ľudskú prirodzenosť. Najlepším príkladom tejto premeny sú svätí, ktorí sa nachádzajú v stave umrtvenia a sú smední, teda túžia po živom Bohu. Podľa miery smedu prijímajú do svojho vnútra živú vodu, ktorá im zväčšuje smäd. Svätí nám ukázali, že hodnota človeka nezávisí od hmotných statkov, od jeho bohatstva, ale závisí šťastie od jeho duchovnej obnovy, od jeho života v Kristu. A preto dnešný deň majme ako začiatok toho, čo sa začína v našom živote. Svätý Jakub Calikis, ktorý žil pred 30 rokmi, mal stále vo zvyku ľuďom hovoriť: a teraz, v tejto chvíli začnem nový život s pomocou Svätého Ducha. Aj my si dajme taký záväzok. Možno sme boli hriešni, možno sme boli nevďační Bohu, možno sme boli nehodní. Vyspovedajme sa, zahoďme hriechy za seba a povedzme: dnešným dňom začínam nový život.
pretože starec Jakovos dosiahol svetosť. A napriek tomu, že dosiahol svetosť, stále si myslel, že je hriešny. Stále sa považoval za najväčšieho hriešnika. Ľudia mnohí, ktorí sú ďaleko od Boha, nechcú priznať, že sú hriešni. Nechcú priznať, že niečo je potrebné zmeniť v ich živote. A práve v tom sa utvrdzujú a v tom im pomáha ich egoizmus. Ale my zbavme sa svojho egoizmu, zbavme sa svojho sebectva a prosme Boha: Bože, daj nám pokoru, aby sme videli nečistoty svojej duše, aby sme všetko vyčistili a aby sme sa stali naozaj Božími ľuďmi. Dnes si môžeme hovoriť, že pripomíname si narodenie cirkvi, začiatok pozemskej cirkvi. A tento začiatok nech bude pre všetkých nás aj začiatkom nášho života, ktorý povedie do Božieho kráľovstva. Amen.